dneska za nami s pár prekvapivými výsledkami. Konkrétne nekúkal som iné zápasy typu City a Slavia, neviem čo tam ešte všetko bolo, ale pozerali sme Chelsea versus Barcelona, lebo na ten zápas som sa tešil, myslel som si, že toto bude ten šláger kola. A ako asi aj bol, povedzme, zápas začal veľmi intenzívne zo strany Chelsea, fakt ako hrozne vysoko napadali celý zápas, veľmi znemožňovali rozohrávku Barcelony. Boli vždycky proste dvaja, traja na hráčoch Barcelony pripravení, šprintovali hneď po nich a bola tam vlastne hneď, bol tam rohový kop a z toho potom napokon tam pramenil gól, ale ten neplatil kvôli ruke od Fofany. Takže hneď v prvých minútach sa Chelsea dostala do vedenia, ale nezaslúžene, proste ten gól nebol regulérny. Potom hneď na to nastala najväčšia šanca Barcelóny v celom zápase. Reálne od tejto šance si potom Barca už nič moc nevytvorila. Každopádne Yamal mu to prihral Ferranovi úplne proste jednoznačná tutovka, proste z pozícia, z ktorej musí útočník skorovať, ale je to Ferran Torres, takže on samozrejme neskoroval. Ferran, vravím, je proste úplne ten taký 50-50 hráč, že nič medzi. Proste buď má parádny zápas, alebo je úplne najhorší hráč na svete v tom zápase. No a dneska to bola bohužiaľ tá druhá vec, lebo potom si ešte takmer dal aj vlastný gól, respektíve spolu s Kundem si ho dali. Takže túto tutovku zahodil a fakt ako toto proste nedať, to je fakt hriech, no. To je fakt hriech, ale vravím, je to Ferran Torres, takže ma to až tak neprekvapilo. Každopádne, okrem toho fakt ako Barca po tom prvom polčase nič moc. Kukureja tam bol kámo na Yamalovi úplne natesnený, normálne išiel po ňom, fakt ako osobne si ho bránil, vyslovene, kde išiel Yamal, tam išiel Kukureja, dostal očividne takú inštrukciu a fungovalo to. A veľmi frustroval Yamala, fakt ako aj ho fauloval miliónkrát a tak ďalej a dokázal si ho postrážiť. Potom Fermín López sa tam ešte dostal ku šanci, ale dokázal ho tam dosť tvrdo dohrať Čalobach, ktorý ho tam ako keby tak trochu vrazil a tým pádom Fermín potom netrafil loptu. Potom aj od Sancheza tam dostal dosť tvrdý zákrok. Jednoducho Fermín si to tam v prvom počase dosť schytal. Potom tuto bola situácia, kedy Joan Garcia musel vybehnúť z brány a zabránil potenciálnemu gólu. Potom padol opäť ďalší gól, tentoraz to bolo z tejto tu štandardky, z voľného kopu a vlastne napokon ten gól tiež neplatil, lebo síce Enzo Fernández vo offside nebol, ale bol vo offside, tuším to bol Čalobach, ak sa nemýlim, a ten sa zapojil do hry. Síce sa nedotkol lopty, ale ovplyvnil Joanovo Garciovo rozhodnutie, hej, že proste myslel si, že to bude hlavičkovať, snažil sa o to a potom to prepadlo na Enza a ten už dorážal, ale ten Čalobach bol vo offside, takže kvôli tomu ďalší neuznaný gól, tuto to vlastne vidíme, hej, že ten Čalobach ešte sa snažil, že možno to bude hlavičkovať alebo niečo a ten bol vo offside. Takže z toho dôvodu to neplatilo. Potom Pedro Neto tam mal šancu, ktorú prepálil, absolútne mu nevyšlo zakončenie a celkovo boli lepší. Následne potom opäť padol gól, ktorý ale už platil, hej. Bola to veľmi tesná situácia, aspoň teda z toho replayu to vyzeralo, ale potom sme to videli v tej semi-asistovanej technológii, že nie. Tento gól už bol regulérny, bol to vlastne vlastný gól od Kundeho, kde proste, ja neviem, Ferran a Kunde, borci proste sa preťahovali o to, že kto dá ten gól, len si pomýlili bránu, alebo ja neviem. Ako toto som nepochopil, hej. Vravím, snažili sa to tam asi zachytiť, ale proste doslova, keby tam bol iba jeden z nich, tak proste zachytí to a vykopne to a vybavené, ale boli tam dvaja a doslova oni dvaja si to tam dali. Proste Kunde si to tam šupol a Ferranovi hodil jasle a Enzo Fernández už ani nemusel nič urobiť. Takže ten gól bol ako taký dosť o ničom, povedzme, ale pekne zahratá akcia, tak či tak ako od Chelsea, hej, že to dali na Kukureju, ktorý tu bol voľný, mal priestor a tento potom centroval a už tam proste bolo veľa hráčov a mohlo sa stať čokoľvek, nejako sa to tam poodražať a to sa teda aj stalo, takže vyhrávali 1-0. Následne potom Yamal tam mal strelu, ktorá išla spoza 16, ale netrafil to dobre, mohol si to podľa mňa spracovať, nemusel to strieľať z prvej. Okrem toho
Fakt ako parádne návraty, veľká bojovnosť od hráčov Chelsea, parádny pressing, tuto napríklad Gusto sa vrátil a zastavil akciu Barcelóny, fakt ako hrali veľmi dobre aj bez lopty Chelsea. Fakt som mal pocit v prvom polčase, že Barca mala napríklad že 35% držania lopty. Taký som mal z toho pocit, ale nebolo to tak, hej, ako keď sa na to pozrieme, tak konkrétne v prvom polčase boli štatistiky následovné. Ale fakt ako hrozne vysoko napadali, ako náhle Barca mala loptu, nenechali im kľud na kopačkách, vôbec niečo nejak ako vykombinovať, hrali fakt podľa mňa veľmi dobre a veľmi disciplinovane proste aj bez tej lopty. No a potom prišiel láskavo moment, kedy Ronald Araujo ako náhle počuje hymnu Ligy majstrov a hrá sa vonku a je to dôležitý zápas, tak proste musí dostať červenú kartu. Prvú žltú kartu tam vraj dostal za to, že tam nejak drgol do rozhodcu. To už si ani nepamätám, že ako sa to tam udialo. Ja som myslel, že to dostal za protesty, že povedal niečo rozhodcovi. Takže vraj tá prvá žltá karta bola nejaká smolná. Neviem na 100% posúdiť. A druhá žltá bola proste ako zaslúžená. No. Išiel do sklúzu naplno, chápem, chceli ísť po loptu, nemyslel to zle, ale proste riskuješ a dostal tým pádom druhú žltú kartu a tým pádom červenú. Takže v 43. minúte už som vedel, že to je vybavené, že Barcelona prehrá dneska, už to bola iba otázka o koľko gólov a to sa vlastne aj stalo. Takže prvý polčas fakt ako zo strany Barcelony nič moc. Bola tam tá tutovka Ferrana napríklad, preto asi Barca má tak veľa očakávaných gólov v tom prvom polčase, ale okrem toho Chelsea bola lepšia. Myslím si, že ešte ako keby tá červená karta nebola, možno by Barcelona s tým ešte vedela niečo urobiť v tom druhom polčase, ale tak či tak ako Chelsea dobrý výkon v tom prvom polčase aj proti 11 hráčom Barcelony. No a keď sa pozrieme na druhý polčas, tak tam už samozrejme nebolo moc čo riešiť. Hej, tam už proste Barca obzvlášť v 10 proste nemali proste z hry takmer nič a potom tam prišiel gól, ktorý bol opäť neuznaný kvôli offsideu. Garnacho tam konkrétne stal v offside. Takže tak, každopádne pár minút na to Estevao s parádnym zakončením šupol aj druhý gól a v 55. minúte teda zápas bol úplne že definitívne u konca. Bol to fakt ako pekný gólik, z tohto uhlu vlastne to napálil ako keby do hornej časti brány, takže dosť ťažko chytateľné pre Joana Garciu. No a následne tam potom ešte prišiel aj tretí gól, ktorý najprv neuznali, mysleli si offsideoví rozhodcovia, že tam bol offside, ja som si to tiež myslel, ale potom sme videli opäť z tej semi-assisted VAR technológie, že vlastne Balde to pokazil. Hej, keď sa pozrieš na ostatných, tak ostatní boli celkom dobré na tom postavení, ale Balde tam nechal proste nohu a tým pádom nebol v offside, kto to bol, tuším Enzo tam nabiehal a potom to prihrával na Delapa, ktorý už iba zakončoval do odkrytej brány, takže aj ten tretí gól napokon platil. A tým pádom Barca tam ešte urobila nejaké striedania a tak ďalej, ale už to moc nepomohlo. Fakt ako z hráčov Barcelony reálne by som povedal, že možno Rafinha najlepší potom, keď prišiel na ihrisko, aspoň fakt ako veľmi dobre napadal, bez lopty proste vždycky proste tam nechá 100% a bol jediný, čo vymyslel nejakú akciu v druhom polčase pre Barcelonu. Mal tam Sanchez jeden zákrok proti nemu. Takže druhý polčas už fakt potom iba samozrejme dominancia od Chelsea, keďže Barcelona hrala s 10. Takže celkovo dobrý výkon od Chelsea, veľmi ma prekvapili svojou hrou bez lopty, fakt ako napadali absolútne parádne a intenzívne a zároveň Barca ma ako sklamala v tom prvom polčase. Každopádne potom už od tej 40. minúty tam už to bolo vybavené. No. Barca s 10 proste nevie hrať nikdy, takže tam už som nič nečakal. Škoda, lebo chcel by som vidieť ten zápas, no, že keby tá červená karta nebola, jak by to dopadlo. Pravdepodobne, možno by tá Chelsea tak či tak vyhrala, ale možno o jeden gól, neviem, nezistíme. Ale no, ako sklamanie podľa mňa pre Barcelonu, fakt ako nikto tam nezahral nejak super. Hej. Jamal asi celkom dobre postrážil Kukureja, Jamal tam naserviroval fakt ako tú tutovku Ferranovi, ale to bolo tak všetko. Ferran zahodil proste tú gigantickú tutovku. Okrem toho tam fakt ako není moc z pohľadu Barcelony čo povedať, no a z pohľadu Chelsea samozrejme tam boli viacerí hráči, ktorí hrali veľmi dobre. Estevao, Reece James, samozrejme Enzo Fernández sa tam podielal tiež pri tom góle. Garnacho sa mi inak tiež celkom páčil, akože hral celkom dobre, bol celkom aktívny na tom ľavom krídle. Mal tam pár situácií, kedy to tam aj centroval, alebo teda prihrával do 16 a bolo to ďaleko od gólu. Takže tak. A tým pádom takto vyzerá v tejto chvíli tabuľka. Hej, Barcelona teraz bude mať problém sa dostať do top 8,
Ak by vyhrali všetky zápasy, tak by mali 16 bodov, ale to im nemusí stačiť. Môže, ale nemusí na top 8. A Chelsea teda to má teraz celkom dobre rozohraté. Dostali sa do top 8, majú 10 bodov. Takže tak. Každopádne dneska inak ešte čo bolo fakt zaujímavé, tak je to City, kámo. City prehralo 2-0, nekúkal som zápas. Marseille vyhrala 2-1, OK. Slavia urvala remízu s Bilbaom, celkom solidný výsledok. Dortmund 4-0, ty kokos. OK. A Juventus napokon vyhral 3-2. Zaujímavé. No, takže dneska fakt to City prekvapenie a možno aj tá Chelsea minimálne trošku prekvapenie. To skóre 3-0 som určite nečakal, ale tak vrajím, s tou červenou kartou už sa to tak dalo čakať. No, od tej 44. minúty už som bol, že to už je iba otázka, o koľko Barca prehra. Takže zaujímavý hrací deň Ligy majstrov, no.